Dnešný filmový dokument nie je priamo zo Žarnovice, ale z blízkeho okolia. Naše mesto sa nachádza v oblasti bohatej na vzácne nerastné suroviny. Drahé kovy sa však neťažili len v Kremnici či v Banskej Štiavnici, ale od nepamäti aj v Hodruši. V Hodruši Hámroch je dnes jediná činná baňa na zlato, a to nie len na Slovensku, ale dokonca v celej strednej Európe. K obnoveniu ťažby zlata došlo v roku 1992 a dokazujú to aj filmové zábery, pripravené k dnešnému vysielaniu. Srdečne vás všetkých privítať tu, v priestoroch Domu kultúry Baní v Hodruši Hámroch. Dnešná oslava je určená k slávnostnému pripomenutiu si otvorenia ťažby a spracovania drahokovových rúd zlata a striebra v Štiavnicko-Hodruškom rúdnom revíre v úzkej náväznosti na bohatú minulosť a dlhoročné tradície baníctva v regióne. Menovite mi dovolte privítať našich milých hostí. Ministerstva hospodárstva inžiniera Imricha Sitáša, sekčného šéfa na Ministerstvu hospodárstva. Ďalej pána inžiniera Juliusa Malkoviča, sekčného šéfa pre geológiu Ministerstva životného prostredia. Zároveň mi rovnako dovolte, aby privítal vás všetkých našich milých hostí, či už do zahraničia alebo domova. Faktom však je, že s ťažbou zlata a striebra, ale aj železa tu začali Kelti dávno pred Kristom. Za dlhé stáročia boli v hlubine zeme vyrvané milióny kubických metrov rudy, z ktorej rudy vytavili desiatky tón zlata, tisíce tón striebra, ale aj olova, zinku, medí a železa. Pre pomerne nízky obsah užitkovej zložky však existencia týchto baní bola možná len za výdavné dodačné politiky válskej činnosti. Prvé kopci prechodu ťažby na rudy vedené boli u nás na Hornomotorskom závode, kde pred jeho zlikvidovaním boli našeho východná krátkodobo dobývané cev rudy so zvýšeným obsahom striebra. V koncentráte bolo tiež vyrobené 184 kg zlata a 77 000 kg striebra. Dosiahnutá bola priemerná výťažnosť na kon meď 92,8%. Z dôvodov dorúbania pohorených zásob CO2 po úrovni 14. obzoru, ako aj nízkej užitkovej hodnoty ťažených rúd, bola táto činnosť v oktobri 1990 na závode ukončená. Od začiatku 70. rokov bola geologicko-prieskumná činnosť v celom revíre zameraná dovtedy v nevydanom rozsahu na vyhľadávanie polymetalických rúd. Dnes tieto diela slúžia ako druhé prístupové dielo na ložisko a umožňujú priebežné opetrávanie pracovisk na ňu. V súčasnosti je už dokončená rekonštrukcia celého opetracieho systému baní. Technológiu úpravy sme doplnili o novo zabudované sadačky a v krátkom období dvoch rokov sme urobili tretiu rekonštrukciu. Zlato a striebro sa v Hodruši začalo ťažiť v 14. storočí. Prvá písomná zmienka o bani Rozália, o ktorej je tento film, je z roku 1630. Vtedy to bola štôlňa Katarína a ťažila sa v nej strieborná ruda. V roku 1801 sa v štôlni už pod menom Rozália začala dobývať medená ruda. Intenzívna ťažba medi prebiehala v poslednej hodruskej bani Rozália v rokoch 1950 až 1990 počas existencie rudných baní Národný podnik Banská Bystrica, závod Hodruša Hámre. Keď sa zdalo,
že s baníctvom Hodruši je definitívny koniec, objavil kolektív geologického prieskumu Spišská Nová Ves pod vedením inžiniera Svetozára Gavoru na žile Rozália v hĺbke asi 500 metrov pod jalovými horninami zlato-strieborné rudy. Obnovenie ťažby zlata v roku 1992 bolo dôvodom k oslave, ktorá sa uskutočnila 7. mája 1993 v kultúrnom dome v Hodruši, v samotnej bani Rozália a v úpravni v tzv. Dolnom závode. Hlavným hostiteľom bol inžinier Richard Kaňa, riaditeľ závodu. Pri významnej udalosti nemohli chýbať dychová hudba Hodrušanka a štiavnický nácko v podaní Jozefa Osvalda. Zlato v bani Rozália ťaží dnes súkromná spoločnosť Slovenská Banská. Vyťažená ruda sa prepravuje do úpravne, kde sa drví a melie. Vo flotačnej úpravni sa z nej získava koncentrát a ten sa vyváža na ďalšie spracovanie do Belgicka. Podľa posledných dostupných materiálov spoločnosť zamestnáva okolo 130 zamestnancov. Ročne sa vyťaží priemerne 300 kg zlata v hodnote asi 12,5 milióna eur. Pokiaľ, ako som hovoril, v kultúrnom dome v rokoch 1951 až 1990 sme na tejto bani ťažili medené rudy, potom 14 mesiacov polymetalické rudy. Dneska slávnostne si dovolíme zahájiť ťažbu rúd drahokovových zlata a striebra. Poprosil by som tu prítomných pána inžiniera Gavoru, riešiteľa úlohy, ktorá vlastne to drahokové zrudenie na našej bani našla, a zástupcu štátnej banskej správy pána inžiniera Hia, keby uskutočnili samotný slávnostný akt obnovenia, respektíve otvorenia ťažby zlata striebra na našej bani, krst našej bani Rozália. Pozor na črepy. Niekto to vám prišiel. Pozor! Pozor, prvý vozík. Pozor! Aeroplánom prišli sme až do Dubravy. Anča nás nevládala, zapriahli krávy. Je to mesto historické, každý dozaista pozná svás, kde predával bola kedy nácko prišný čas. Nuž, moji milí ľudkovia, tak som sa ja vám senka dodrgúdgal, dorebril medzi vás na túto veľkú oslavu, aby ja vám niečo poviedal o tom typickom štiavnickom, ale aj hodruskom nácku. Sac Boho. Na čo mi táto slávne dá prst hore a hovorí, vidíš, ako sme mi mali šťastia, že sme do toho nestúpili. Nemka vám išla do Hodruši na zábavu. Matka jej od dvera hovorí, Léna, ale že sa ty budeš riad nespráva pri tej Hodrušanke. Akože dychou. A keby chlapci niečo chceli, tak ich pustí len po štrumpandle. Počuješ? No, len po štrumpandle. Príde Léna domov zo zábavy, štrumpandle okolo krku.
Jej, božvo, do pustiny, ja dúfam. Už a odkedy sa nosia štrumpandle? Mama, ako som povedala chlapcom, že len po tady, ale môžu, hned mi dali na krv. Ale neboj sa nič. O tady, ale som ich už veru hore vyššie nepustila. Vycíka za Pricovský dom tomu veľkému múru. Jaj, to je ten dá nová budova, Jožko to tamto vie, pánsky archív je to teraz. Ako to už robí, stále takto hlavou omykal. Idú cez Ružovú hore, okolo tovarišia a kričia na noho. Na co? A to trhanie hlavy, to máš ešte pozostatok od vojny. Na co? Trhá hlavou ďalej a hovorí, čiastočne od vojny, ale veľmo, do očí mi šplieka. A títo všetci páni, čo sú tu nás, ak nám Hodrušanom pomôžete, tak nie len, že sme vystavili zo Štiavnického, Kremnického a Hodruského zlata viede na Budapešť, ale niečo dáme aj Bratislavčanov a dostavíme si aj Hodrušu, aj Štiavnicu. To vám prajem, ja, Štiavnický a Hodruský. Ale to u nás vždy je tak. Chlapci, počúvajte, máte názor, poď napísať.